Milí priatelia, pekný deň. Chcem srdečne poďakovať všetkým podporovateľom, priateľom a priaznivcom, ktorí včera zavítali do čatce. V si včera to naozaj pukalo vo švíkoch, ako sa povie, pretože tam bola úžasná atmosféra. MDŽ, ktoré sme si oslavili spoločne so všetkými ženami a takto si ich uctili, boli naozaj tak krásne, tak krásne chvíle, ktoré sme mali možnosť spoločne zažiť, že vyše dvojhodinový koncert bol skutočne famózny tie davy tých ľudí, proste tie milé, vrúcne prijatia, pozdravy, to, kde vlastne tá fronta po skončení, ktorá sa vytvorila, kde ľudia nás nechceli pustiť, kde každý sa chcel s nami jednoducho stretnúť, každý chcel si tú ruku podať spolu so mnou. To viete, čo to sú okamihy, na ktoré skutočne človek e, len tak nezabúda. Chcem ešte raz poďakovať všetkým dobrým ľuďom v Čaci, na kísúciach a hlavne milým ženám, ktoré prišli a naozaj toto mŕ, že sme si spoločne vychutnali. Ďakujem vám z veľkého srdca. Mnohí tí ľudia v čaci mi hovorili, pán Jakubec, otvárate ľuďom oči, hovoríte absolútne pravdu. Ďakujeme vám za to, čo robíte pre nás. Ďakujeme, že za nás bojujete. Treba ľuďom hovoriť pravdu. Vy ju hovoríte, my stojíme za vami. Toto bol odkaz, ktorý odznel, ja si to nesmierne vážim. A odznela tam aj, potom už v tej voľnej debate, odznela aj taká úvaha, že ako je vlastne možné, že táto vláda, ktorá zo dňa na deň, z hodiny na hodinu mení politické trička, viete, Budaj napríklad, keby sa mal obliecť do nejakého obleku alebo do nejakého dresu, tak ten by mal na sebe asi kilometrov širokú a hrubú vrstvu oblekov a prevlekov a kabátov, pretože ten jednoducho by už nebol ani vidieť, ak by bol zababušený v tých kabátoch, ako prevlekal od 89. roka v podstate kabaty. A vždy si všimnite, že sa udržal. Udržal sa, tie správne kľúčky chytá do tých správnych zadníc, jednoducho sa strká a tak tomu to vždy vyjde. A zo dňa na deň my vidíme, že vlastne tu premiér, dočasne poverený premiér, má tu drzosť zo dňa na deň, z hodiny na hodinu presedlať do iného politického trička. Ako keby sa nič nestalo, vstupuje do demokratov, tak toto považujem za absolútnu drzosť a s ľuďmi v čatci sme sa zhodli jednoznačne na jednom. Ako je možné, že takíto ľudia, v podstate neschopní ľudia, nič nerobia vôbec pre občanov, pre štát, pre ľudí? Nedokážu pomáhať s cenami energií, nedokážu pomáhať v sociálne neistotách. Ľudia, ktorí nemajú čo do tam ľudia sa stiažovali, že skutočne tí ľudia nemajú ako možnosť vyžiť z dôchodku, keď má niekto 400 eur. Ale na čo sa táto vláda zameriava a na čo hľadia? Nať, Heger, všetci títo ministri, Budaj a podobní. No na to, aby oni sa mali dobre a aby sa už dnes predpripravili na nastávajúce voľby. Aby o nich bolo postarané, aby oni sa zahriali v teplúčku, lebo oni už ďalej nechcú ísť v tom cirkuse s Matovičom, lebo Matovič ich stiahuje dolu, Matovič im škodí. Oni potrebujú naďalej zotrvať, naďalej potrebujú si hriať svoje fleky, a robiť všetko preto. Ale pre občanov absolútne nič. Tu v čase, kedy e, kultúrne domy, organizácie, podniky, zamestnanci, zamestnavateľia absolútne krachujú, pretože. To sú príklady absolútne z praxe, kde z 3000 eur mesačných zálohových faktúr vstúpli na 17 000 tieto faktúry. Tak mi povedzte, z čoho tie škôlky, školy, kultúrne domy, organizácie, budovy, haly, z čoho to majú platiť tí podnikatelia. Veď to nie je možné. A tu vláda, ktorá by, keby bol schopný premiér, dokáže buchnúť do stola a povedať jedným rozhodnutím, jedným podpisom, Nariadi na úkolu je ministra hospodárstva, ktorému povie, toto v podobe 6 mesiacov alebo do konca roka platí štát. Bodka. Pomôžme podnikateľom, pomôžme organizáciám. Nie. Oni zaťažujú mediálny priestor a občanov tým, ako kde sa oni upracú, ako kde oni budú uprataní v rámci volebnej kandidátky. A občan trpí. A občan trpí a toto, na toto sa má pozerať. Nikto nie je zvedavý na ksichty, na Hegerov ksicht. Nikto nie je zvedavý na rozčapeného, zakomplexovaného naďa. Toto je jeden bordel, ktorý nám tu servirujú a my sa máme na to pozerať. A veľkodušne sa nazývajú demokrati. Však to je, to je hnus, nie demokrati. Demokracia touto vládou bola zničená na Slovensku. Nemajú legitímne právo označovať sa ako d demokrati. Toto by mali byť, ja by som už minule hovoril, že tam by malo byť s satania alebo h hajzli. Pretože toto sú ľudia, ktorí pošpinili pošpinili Slovensko, toto sú ľudia, ktorí ubližili Slovákom a toto sú zločinci, ktorí sa vysmievajú ľuďom do tvare. A ľudia toto nechcú vidieť. A my potrebujeme vidieť ľudí v politike, ktorí budú zastupovať slušnosť, kultúru, občianskú povinnosť, občianskú povinnosť voči občanom, voči ľuďom v regiónoch, ktorí budú zastupovať, s ktorými sa nebudú báť prísť do konfrontácie, tak ako ja sa s vami stretávam z oči v oči, tvárou v tvár, pretože som človek jeden z vás. A to je veľmi dôležité. Milí priatelia, veľmi sa teším, že už tento týždeň sa uvidíme v nedelu v Trenčine, v športovej hale na Sihoti. Zároveň, že sa uvidíme v pondelok v Trnave na centrálnych oslavách MDŽ, ktoré budú prebiehať ešte celý mesiac v rámci organizácií Smer Sociálna demokracia. Som veľmi rád, že Sviatok MDŽ má takúto veľkú oblúbu u vás a aj zajtra som tu s novým videom. Všetko dobré a ešte raz vám ďakujem za vašu podporu.